Potraviny Urepiny predstavujú modernú predajňu v malebnom prostredí Strážovských vrchov v obci Omženie. História predajne siaha do roku 1990. Potraviny Urepiny sa radia medzi maloobchodné prevádzky európskeho štandardu. Uznanie kvality si zaslúžili od samých zákazníkov, ale aj od kontrolných inštitúcií. Pridajte sa k nám a zažite s nami úspešný príbeh, v ktorom potraviny Urepiny určujú nové štandardy kvality služieb zákazníkom. Kvalita pre nás znamená osobný, profesionálny prístup k zákazníkovi, s ochotou poradiť a pomôcť, moderné zariadenie predajne, čistotu prevádzky, pravidelný prísun čerstvého tovaru, široký sortiment. Na týchto základných pilieroch staviame svoju budúcnosť. Spokojnosť zákazníka je najvyšším cieľom našej spoločnosti a tomu podriaďujeme všetky svoje aktivity. V týchto priestoroch sa rodia plány, ktorých výsledkom je dobre fungujúca prevádzka a zákazník spokojný s nákupom. Tvoria sa tu obchodné a marketingové stratégie. Na pravidelných stretnutiach dobre počúvame vaše priania, radosti i starosti. Snažíme sa odhadnúť vaše potreby a prichádzať vždy s niečím novým. Pravidelný prísun čerstvých potravín je samozrejmosťou. Máme vybudovaný pružný a efektívny systém zásobovania. Využívame modernú manipulačnú techniku. V príjemnej atmosfére predajne potravín Urepiny si zákazníci pokojne vyberú z pestrej ponuky tovarov ten svoj. Všetky predávané výrobky sa vyznačujú vysokou kvalitou, preto výber často nie je jednoduchý. Ponúkame pestrý sortiment mliečnych a mäsových výrobkov, chleba a pečiva, nápojov i drogérie. Skrátka všetko, čo potrebujete. A navyše, dobrý pocit z každého nákupu. Potraviny Urepiny všade dobré, doma najlepšie.